Čaca, vstupná brána na Slovensko z Čiech a Poľska. Čaca leží v severozápadnej časti Slovenska, v severnej časti regiónu Kisu. Mesto leží na brehoch rieky Kisuce, v nadmorskej výške 415 metrov nad morom a obklopujú ho rozsiahle pohoria, Kisucké Beskydy, Javorníky, Turzovská vrchovina. Vznik mesta je spojený s valašským a neskôr kopaničiarským osídľovaním Kisuc. Región bol síce chudobný na ornú pôdu, ale bohatý na drevo a pasienky, vhodné najmä na chov oviec. Pôdu na pasienky získali rubaním a kočovaním lesov. Rubaniska vypaľovali, drevo čadili, čo mohlo dať základ názvu Čaca. Na kočoviskách začali pestovať poľnohospodárske plodiny. Takto sa dočasné sídla menili na obývané osady, ľadce. Remeslo, ktoré Kisuce preslávilo, bolo drotárstvo. Od remeselnej výroby bežných výrobkov dospeli niektorí majstri až k umeleckej výrobe. Nositeľom týchto tradícií je aj čačiansky drotár Juraj Šerík, ktorý vytvoril drôtené srdce nielen pre Čacu, ale aj pre Slovensko. Príroda Čaci nadelila aj minerálne pramene. Dva z nich sú vyhlásené za prírodné pamiatky. Najstaršou stavebnou pamiatkou je kostol svätého Bartolomia. Známy je oltárnym obrazom od Jozefa Dlžitecha Klemensa. V Čaci na fare dočasne sídlila Slovenská národná rada s Ľudovitom Štúrom a Jozefom Miloslavom Urbanom. Na súde tu pôsobil aj Janko Kráľ. V roku 1904 bola založená hornouhorská súkena továreň. Podporu priemyslu zabezpečilo otvorenie Košicko-Bohumínskej železnice v roku 1871. V období prvej Československej republiky tu pôsobil lekár Ivan Hálek a učiteľ a spisovateľ Peter Jilenický. Pred 25 rokmi Čacu navštívila aj matka Teresa. Keďže sa Čaca stala mestom až vďaka rozhodnutiu Márie Terezie v roku 1778, stavebné pamiatky mesta sú najmä zo začiatku 20. storočia. Po funkcionalistickom slohu bol postavený mestský aj okresný úrad. V strede pešej zóny sa nachádza fontána znázorňujúca zlatú rybku od Ondreja Zimku mladšieho. Zo zbierok obyvateľstva bol postavený Palárikov dom, ktorý 50 rokov slúžil ako kultúrne centrum Čačanov. Po vyhorení ostal v troskách. Dnes je na jeho mieste priestor pre oddych a stretávanie ľudí. Pred druhou svetovou vojnou žili v Čaci aj židovskí spoluobčania. Bohužiaľ, vojnu prežilo len pár z nich. Na mieste bývalého židovského cintorína je dnes park zmierení. S históriou Čace sa môžete zoznámiť v Kisuckom múzeu. V knižnici sa mnohé podujatia realizujú v rozprávkovej miestnosti, ktorú maľbami vyzdobil Ondrej Zimka starší, a nájdete tu aj dielo ďalšieho kisuckého rodáka Miroslava Cimbára. Pred domom kultúry stojí socha Petra Jilenického. Vo vnútri nájdete drôtené sochy významných Kisučanov Eugena Cerňana, Jozefa Kronéra a Jána Palárika. Čaca je významným dopravným úzlom. Prejsť môžete 605 metrov dlhým tunelom Horenica, alebo prísť vlakom. Určite neobanujete.